Po raňajkách francúzskych s croissantom a syrom a takou natierkou som išiel do Versailles. Versailles je mestečko, ktoré patrí Paríži a nachádza sa tam aj Versailleský zámok. Je to 14 kilometrov od Paríža. Prvé dojmy zo zámku boli wow. Proste veľmi výrazné, všetko pozlatené, zlato, bezpečnosť samozrejme na prvom mieste, proste wow. Štýle je to neoklasizmu, takže super. Trošku z histórie, takže Versailleský zámok si dal postaviť Ludovít XIII. Najprv to bol taký lovecký zámoček. Jeho syn Ludovít XIV. Premenil ten zámoček na zámok prepichu a absolútnej moci. Od roku 1661 povedol svojich architektov a záhradníkov, aby ho premenili na absolútny palác, monumentálny. No a v roku 1682 Ludovít XIV, kráľ Slnko, presťahoval celý kráľovský dvor, šlachtu a aj samozrejme vládu, teda seba, do tohto paláca, zámku Versailles. Dôvody boli také, aby ukázal moc, absolutickej moci a aj obavy z bezpečia.